Takže čaute, moje meno je Miško a rozmýšľal som, vrtalo mi v hlave, že akú novú sériu vymyslieť na tento kanál, čo tu ešte nemám. A napadlo ma to. Práve, že túto sériu nazvem minihry, kde každý jeden diel vyskúšam nejakú menšiu hru, či na mobile alebo na počítači. A dneska to bude minihra, ktorú určite máte každý v mobile, len o tom neviete. WTF, čo je to za hru? A je to hra, ktorá je ešte v každom messengeri, ktorý je aktualizovaný. A dá sa tam hrať basketbal. Áno, na messengeri sa dá hrať basketbal. Tak a môžeme sa pustiť rovno do hrania. OK, takže stačí, keď si do chatu dáte tohto tu smajlíka a nájdete si basketbalku. Jednoducho pošlete nejakému kamarátovi alebo kamarátke basketbalku. Potom stačí, že na tú basketbalku kliknete a zobrazí sa vám takáto menšia minihra. Už som to trochu trénoval, moje najvyššie skôr je 12. Uvidíme, či dáme viac, aspoň takých 15 by som chcel dať. Ok, a jednoducho proste potiahnete a snažíte sa trafiť do koša. Vidíte, už mám jeden bod. Ok, teraz to my dáme, pozri, aha, je nejaký druhý čistý koš, to Michael Jordan by ma uctieval. Ono však skúsiť to sa hrať s nejakým kamarátom a môžete vo čete vlastne súťažiť, kto dá vyššie skorej. Že celkom sa nám, mne sa táto mini hra celkom páči, už máme 4. Zase od znova. Gól! Teda koš za 2 body. Smutný smelek sa tam zobrazuje častejšie jak nešťastný. 4. Poď, 5. Osudová. Ježia, oni keď sú javinné. Oni keď sú v tomto rohu, ja ich neviem trafiť, ale že ani náhodou, keď sú tu, nie, tu a v strede, zo stredu a v pohode. Hej. Trošku z kraja, tiež v pohode. Úplne v pohode, akože keď mi to dajú tu do tohto tu, to už nie je tak v pohode. Yes! Stále som trafil. Konečne. Teraz musím dať, nie. Zase stane. Dobre, už som prišiel na taktiku ako 6. Dáme pani 7. 8. Poď. Nie. Ježiš, ja keď v dnešnej minihre nedám skore 10, tak to neskončím to nahrávanie. Neskončím to. Poď, no tak. Dobre, plné sústredenie. Kurde. 4, poď. 5. Bože. Zabite ma. Neverím, že nedáme 10. To jak seklo teraz. Poď, prosím, už len 8. Už len 7. Už len 6. Už len 5. Už len 4. Už len 3. Poď. Už len 2. Už len 1. Poď. 10. Ty kusol. Áno! Jo! 10! Je to tam, dámy a páni. To sa hýbe! Ty kokso. To novinka. Schválne koľko dáme. OK. Dobre, dali sme naše super skóre 10. Tak, to by bolo všetko k dnešnému dielu minihier. Neviem, či ste o tom vedeli alebo nie. Keď ste o to nedeli, tak dúfam, že vám to pomohlo a máte aspoň super hru, ako stráviť nudné chvíle na messengeri. Zahrajte si basketbal. Vaše najvyššie skore mi napíšte do komentára. Moje bolo asi 12 a v tomto let's play 10. Ok, majte sa a ak dáte 65 lajkov, také krásne číslo, a tak načučujem ďalšiu minihru do tejto série. Budem veľmi rád, ak ma zdieľaš, a ak si tu nový, tak ma určite podpor odberom. Ďakujem. Takže majte sa a čau.